Chyba číslo 139. Vyskúšame, čo nám povedia oni. Dobrý večer. Dobrý večer. A neboli sme tu náhodou? Nie, to neboli. My sme chlapci z Hera a chceli by Nefotíme. možnosť vyhrať super ceny. 10 000 eur je teraz hre. A stačí, ak spravíš jedného z nás. Súťaž sa volá Uho chlapa, túto stopku chlapa spravíš ženu. Určite máš nejaké srandy na malovanie. Šminky. Áno, máš na to 3 minúty a za 3 minúty, ak z neho spravíš čo najlepšiu ženu, Tak som sa nehodil kvôli tebe, vidíš? tak na konci semestra môžeš vyhrať super ceny. 10 000 eur síce nie, ale 10 eur možno áno. Tak ide o srandu. No jasne, samozrejme. Tak poďme sa nachystať. Budem sa tešiť. Kde môžem sem? Niekde sa usadiť. Také krátke interview potom počas toho budeš chystať. No, môžeš si chystať zatiaľ. Ja nebudem ďalej okolo teba. Už si niekedy robila takto chlapa? No hej. Aj takto po takomto nečakanom prepade. Po nečakanom prepade sa mi to ešte nestalo. Takže prvýkrát slečna robí chlapa po prepade. Môžeme to nazvať aj také nevinné znásilnenie. Tak samozrejme, keď nebudem mať nič proti tomu. Ja sa nebraním. Dobre, tak na čo sa cítiš? Na tiene, ceruzku? Vybere na tebe. dobre. Ja poznám všetky veci, už mám vyskúšané osobne už detstva, takže... Wow, super. Pripomeniem iba to, že ako sa ho prvýkrát dotkneš niečím, tak postupujeme ti 3 minúty a máš 3 minúty na to, aby si ho čo najviac úplne znehodnotil. Tak, aby nevyzeral ako chlap. Super, no dobre. No máme stopky nejaké? Máme. No dobre, tak snad z teba niečo bude. Zavri oči. Tak už sme to videli veľakrát, znovu to začína očami. Asi každá žena aj... Lebo oči sú vstup do duše, vieš? Oči sú vstup do duše, no. Áno. Make-up ti netreba, poď máš dobrú. No, milko. Ale aspoň tak zvýrazneniu niečo bude treba, nie? Jasné, že áno. Tak dostane čierno-biele tiene, klasika. Čierno-biele tiene, milo. Počuješ to? To mám rád. Presne. Ešte kým sa ti nehrá s perami, tak môžeš opísať svoje pocity. No mám tu dobrý výhľad. Ale už ma to zavreté oči. Netlačí ti na očné blúvy tak ako... Nie, No, prežije to. náhodou. Správa sa ku mne veľmi jemne. Profesionálne, hej? Profesionálne. Pretože minulý týždeň sa nastala taká vec, že bol som takto pacifikovaný ja s tou ženou a takmer mi zatlačila očné blúvy až niekde ku zátylku. Takže nebolo to nič príjemné. Tak ale prežil som to. Čo, začínam chytať kontúry? Už vyzerám ako žena trošku? No, keď máš zatvorené oči, tak dal by som ti plus najradšej. To si necháme na večer. Nechcem ťa vidieť, keď budeš hotový. Poď len do pohody rovno. Že on do pohody, no. Super. Milo, dneska toľko poldecákov ti chlapci objednajú, že taký opitý pôjde z pohody. Ešte obočie by treba upraviť, ale tak na to nemáme čas. Vytrhať obočie? A čo by si upravila na Milovom obočí? V strede. Určite. Milo, počuješ to? Áno, už. Pri tvojej najbližšej návšteve kozmetičky si daj vytrhať obočie. Teraz sú sa mi ruky, mám trému. To nevadí. Moje obočie už je pootrhané asi 5-6 krát, ale vidíš, nestíha to. Tak poopaľované to sa nepočíta. Robíš experimenty vypadávacou metodou? To som ešte nepočula teda. Klasický sprej, zapalovať, že medzi oči. Ale nemôžeš sa kývať, budeš to mať krivo. Ešte minúta. Oho, otvor oči. Čas rýchlo uteká, Milo zatiaľ vyzerá ako žena, iba keď sa mu pozriete do očí. No dobre, maskara. Je zatiaľ žiadna sláva. Otvor, jemne. Ale pozeraj dole. Miro, zavadzieš rukou. Jsi ako profesionálny zvukár. Tak. Aké máš krásne dlhé myhalnice. A ja také chcem. To má umelé. Môžeš si ich zobrať. No, Môžeme samozrejme. vymeniť. A presne túto pochvalu som dostal aj minule. To bude asi taký typický ženský kompliment, keď malujú chlapa. Áno. Muži majú dlhšie myhalnice, je to nevýhoda, no je to svinstvo. Muži majú veľa vecí dlhšie ako ženy, tak vo všeobecnosti. Život. Život napríklad, no. Niekedy aj vedenie. No čo máme ešte, koľko? Ešte máme 30 sekúnd. Čas nám pomaly ubieha, Milo síce Skús zatiaľ si pýtať. nevyzerá moc výrazne upravený, ale o to prirodzenejšie bude pôsobiť výsledný efekt. Nie, nerozotieraj si to sám. Nestihla som až tak, ako by som chcela, tak 3 minúty, no to ani ja nezvládam. 10, 9. Je veľká škoda, že tu na izbe nemáš žiadne 7, ubijavci a nemôžeme ich 6. vyspovedať. Tak ale... Tak nevadí, už to vzdávam.
No dobre, takže Zdá- finito. Decentné. Myslím, že to nevyzerá úplne najhoršie.